Ja podklad ako make-up používam normálne, akože hydratačný make-upík. Určite si zakladám na kvalitnom podklade pre líčenie a to hlavne z toho dôvodu, že na základe dobre hydratovanej pleti nám zostane krásny ten make-up po celú noc a niekoľko tých hodín. Čiže určite, čo by som chcela vypichnúť, je zakladajte si na kvalitne hydratovanej pleti. Hej? Čiže používam aj hydratačné krémy a sérum. Pri suchej pleti určite tam môžeme zvoliť aj olejček na pleť. Urobíme si také zvýraznenie očí. Ja milujem taký mačací tvar očí, takže určite si zoberiem konturovací taký maličký štetec, guľatý, od Zuzany. Zuzka sa tiež. No, takže zoberieme si taký trošičku tmavší. Môže byť kľudne aj čierny. Ja mám rada aj také tmavšie veci, čiže zoberieme si takto len trošinku. Obucháme. A nanašame. No, po rozblendovaní nám zostane takéto niečo. Naozaj jemnúčku líniu som to nazvolila pri tom blendovaní. Toto sa ešte očistí. No, máme taký pekný zvýraznený tvár. No, ideme druhé očko. Znovu použijeme čierny. Ja si dávam trošku čierneho. Tiež urobíme takú linku. Tak. Samozrejme, rozblendujeme to guľatým štecom, takýmto s tým dlhším vlasom. Do toho požadovaného tváru mačacieho. Aspoň ja to tak robím, neviem ako to robia ostatné, ale ja to robím takto. Dobre, tak tu som dala viac. Tak je to ličica bez zrkadla. Dobre, čiže máme tmavšiu stranu, svetlejšiu stranu. Opačne. Nevadí. No. Takže toto doplníme. No. Mám naličené obidve oči do toho mačacieho tvaru, ako som chcela. Teraz prídem, vezmem si paletku, takú, tiež už možno sa ani nevyrába, neviem, nesledujem to, či je trendy veľmi. Prídem, dám si svetlejší odtieň, tento tu. Dám si ho do kutíka. Ten mi tak prejemní a zvyšok potiahnem tu do takého stratená. Tento mi tak prejemní tie prechody. Dostratená. Ako hovorím, podklad na viečku som mala, hej. Čiže ja si dávam takto linku make-upu cez viečko. Dobre. No. Následne na to použijeme takýto fialový. Robíme také výrazné oči. No. Tu si takto pekne rozblendujeme. No. Líčim sa bez zrkadla, dievčatá. No a keď chcem zvýrazniť ešte tu na ten oblúčik, tak si to tu naťahám do stratenej tej línie. No a keďže ja mám viečka obrovské, tak ja si ich aj tak radšej prídem a zvýrazním ešte trošičku týmto tu, roztiahnutím až po obočie toho tieňa očného. Ja strašne mám rada fialovú. Fialová, ružová. Odkedy mám dcerku, tak určite. No. To by bolo toto. Teraz zoberieme normálne
highlighter na lica a prídem a normálne si sem urobím taký ten ako keby butterfly efekt. Proste prídem a si kútiky očí pekne zvýrazním sem a na to použijem iný šteček. A tento ťahám ako keby takto hore do šikma. A pod obočie, pod líniou obočia. To oko úplne je iné. Natiahneme kožičku, prekryjeme tým pádom aj krásne tie jemnejšie vrásky v tej línii oka. No znovu použijem guľatý štitec. No dočistím si kontúry. Tak, ja to robím takto, nech mám ten efektík taký mlčitejší. No. Hotovo. No a už použijeme klasika, hej. Čo potrebujem ešte do zvýrazňovania očí, čiže ja si dávam čiernu ceruzku na oči, určite. Takže ideme na ňu. No a následne na to prídem, použijem ešte líčka od Zuzany. Na to si ukážeme aplikáciu s ktorým štecom. A na záver bonus ukážeme tiež